vám hneď na začiatku spomínal, že ak si myslíte, že tento koč poznáte, vôbec ho nepoznáte. Král si myslí, že tiež pozná tento koč. Výborne, ale kočiš pozerá, obzerá sa. Veľmi dobre, koni sa tešia. Počúvaj ma, to nerob, hej, tak to musíš spraviť normálneho konia. Ako robí koň? Výborne, tak si dá začal prvý. Pozrieme ešte tuto. Dobre, priatelia, takže ideme na to na ostrov, lebo slavný koč začína práve teraz. Jojo, ja neviem, či si sa nepostavil na ročky, takže nech sa páči, Jojo, dáš si za jeden. Sme na prvej vete a pol fľaše je už puč. Je toto možné? Milý Bukovec, Čepčík, budeme o druhej, nebojte sa. Takže nech sa páči, Jojo, daj si. Veľmi ťažká súťaž, že? Veľmi ťažká, toto je strašné. Kedysi dávno žil náš veľmi milý král a kráľovná. Tento kráľovský pár si dal jedného dňa za urobiť kráľovským kočiarom. Ty si šiel pomalšie, nech sa páči na zdravičko. Takže tento kráľovský pár si dal jedného dňa urobiť kráľovským kočiarom výlet do kráľovskej záhrady. Král hovorí kráľovnej: milá kráľovna, zahájaj. Na zdravíčko, milá kráľovna. Kráľovna sa teší. Výborne, pani kráľovna. Nech sa páči, daj si. Budeš ti teraz na zdravie samého pána kráľa, takže... Hej, správny gentleman, nech sa páči. Veľmi ťažká úloha je vyženiť, že? Takže ideme. Král hovorí kráľovnej: milá kráľovna, zavolaj mi kočiša. Ty si kočiš? No vidíš. Takto sa buduje rešpekt a autorita. Král povie kočišovi: Štefan, ty si sa nepostavil moc hore na zdravičko. Daj mu za to, alebo babuluje. Počúvaj ma, zostaješ si remeň o políči. Necúckaj to, čo robíš? Omrbleš celé čamprlíky, kto to má po tebe mochať? Výborne, král povie kočišovi: heja! Výborne, kočiš! Heja! Hej, kočiš! Ty si ešte aké lovky natiahneš? Priprav kočia! Kočiš zapriahol kone pred kočiar. Je to možné? A král s kráľovnou si sadli do kočiaru. Vôbec to nepomôže, nech sa jeden, druhý, veľmi dobre. Stoličky nám neruš, pán starosta sa bude hnevať na zdravičko. Veľmi dobre. Milí priateľovia, vieš, čo pijeme? Ja idem na quadropol, ja si Quadropol. Veľmi dobre, nech sa páči, ideme na to. Kráľovna povie kráľovi: milý král, opýtaj sa kočiša, či kone dostali dostatok ovsa. Král volá na kočiša: kočiš? Hej, kočiš? Počúvaj, kočiš. Sú kone pri kočiari dobre nasýtené? Kočiš odpovie: samozrejme, moja kráľovna. Výborne. Kočiš sa obzrie, uvedomil si, že sa pomýlil a povie: samozrejme, môj král. Výborne. Kočiš si sadne do sedla, plesne bičom a kone sa opäť rozbehnú. Tu dám krátky čas, riekne kráľovna: výborne. Marek, hlavne, že si túto rozprávku povedal 7200 krát. Na zdravíčko, na tvoje zdravie pijeme. Takže ideme na to, priatelia, fľaša sa nám míňa, veľmi dobré znamenie. Za krátky čas riekne král: na zdravie. Nech sa páči, túto pani kráľovnej dal. Viem, že by si chcela byť odjak živa kráľom, ale ty si kráľovna, ty si nežná, krásna, milá. Na zdravíčko. Gebrinu máš až po koleno, dobre. Takže ideme. Za krátky čas riekne kráľovna kráľovi: milý král, môj dobrý král, môj najlepší král, môj najkrajší král, môj stomohový král. Myslíš, že pred neláme koleso sa kýva? Viem, že by si chcel byť odjak živa ľavý, ale ty si tejto súťaži pravý, takže nech sa páči jeden, aj druhý šamprlík pre vás dvoch. Jojo, no to je také strašné niečo, že musíš si piť. To sa k tebe vôbec nehodí, je toto možné, vidíš, že to piješ s odporom a nekuťou, takže nech sa páči, ideme ďalej. Takže, môj najkrajší král, myslím, že zadné ľavé koleso sa kýva. Výborne. Král povie kočišovi:
Kočíš! Hej, kočíš! Zastav konie, pozri sa na ľavé predné koleso, potom na ľavé zadné koleso, pravé predné koleso, ľavé predné koleso. Na zdravíčko. Nech sa páči, Jojo. To ti kúkaš na mňa, keby ti výplata prišla. Na zdravíčko. Na zdravíčko, Joji, čo sa deje? Pozri sa, Majdu už treba podopírať veľmi dobre. Dobrá súťaž, že? Už ti to aj nosom ide dobre. Však perličko mi kúpil, veľmi dobre. Takže ideme na to. Král, lovo na Kočíša. Kočíš! Hej, Kočíš! Zastav konie. Pozri sa na ľavé predné koleso. Ha! Nech sa páči, bonzák, jeden, druhý, tretí. Na Slovensku sa nežaluje. Na zdravíčko. Neodsúcli to. Poriadne to bylo Fire Jordan. Dobre? Nech sa páči, na zdravíčko. Veľmi dobre, páni majstri. Aha, máme ďalšieho bonzáka, veľmi dobre. Štefan, nevyhovoríš na aute. Štefan, neboj sa. Dobre? Takže... Kočíš, zastaví kočiar. No čo ty na mňa kúkaš, ty môj malinky, ty si kočiar, na zdravie. A ty sa obzeráš, pozeráš po tých babách, jeden, druhý. Veľmi dobre, veľmi ťažká súťaž, že? Vajdovi pomaly už aj sople tečú, dobre je to. Dobre, takže ideme na to. Jo, hovorím, že nemyslím, dajte, aby som nevypil veľa. Dobre, ideme na to. Takže kočíš, zastaví kočiar. Pozri sa na ľavé predné koleso, ľavé zadné koleso, pravé predné koleso, pravé zadné koleso. Proste skontroluje celý kočiar. Veľmi dobre. Keď kočiar skontroloval, dá najprv pravému koňovi a hneď potom. Výborne. Ty si ľavý koň, dáš na zdravíčko. Pravý koň je naozaj veľký dobrý Slovák, dopraje na zdravíčko. Veľmi dobre, tuto hajo, parťák, najbližšia krvná skupina, jeho vlastný kôň nahral, že nerčal na zdravíčko. Musíš erčať, však ty si kôň, však ty ťaháš celý kočiar. Pozri sa, Kočíš si myslí, že pozná túto súťaž a nepostavil sa na zdravíčko. Nech sa páči. Však vy ťaháte celý kočiar, počúvajte. Výborne, jediný to pochopil, takže nech sa páči. Všetky tri. Nech sa páči. Tuto aha. Kočíš je naozaj veľmi dôležitá súčasť tejto našej slavnej súťaže, lebo on ženie hlavne koníky. Pravý kôň. Je vždy silnejší ako ľavý kôň, takže na zdravie. Dobre, ideme ďalej. Takže keď kočiar skontroloval, dá najprv pravému koňovi, potom ľavému koňovi napiť vody. Keď sa napojí ľavý kôň a hneď potom pravý kôň, Kočíš povie kráľovi. Milý kráľ, na kočiar je všetko v poriadku. Kočíš sa hneď do sedla, znova plesne bičom a koniec sa opäť rozbehne. Počase povie kráľovi. Je mi zima od kočiara, poďme naspäť do zámku. Keď kočiar prišiel naspäť do zámku, Kočíš odpojil pravého koňa, potom ľavého koňa a kočiar dal na miesto. Skontroloval ľavé predné koleso, ľavé zadné koleso, pravé predné koleso a pravé zadné koleso. Proste ešte raz kontroloval celý kočiar. Po vykonanej práci ide Kočíš. Ty si Kočíš! Ty si koleso ešte aj tomu ľavé na zdravíčko. Ja sedím. Na zdravíčko. Nech sa páči, Joji, budeš šepčiť so mnou, ja už to vidím, budeš mi robiť meč. Na zdravíčko. Takže po vykonanej práci ide Kočíš ku kráľovnej a kráľovi popraje dobrú noc, zazvonil zvonec za našej krásnej svalovnej rozprávky je koniec. Liganský potles pre kráľa kráľovnú Kočíša. Opäť koníky a samozrejme pre všetky 4 kolieska. Milí priatelia, kľudne sa môžete usadiť, zobrať si svoje stoličky.